Štebotanie. Ľudia štebotajú vety bez obsahu. Možno urazím vtákov. Ako sa máš? Bum. Náraz bez pravdy. Všetci sú rovnakí. Neroztrieštení mysľou. Spokojní a spoločensky priateľní. A ja? Odpoveď na 3 strany. Nikto nemá toľko času. Fajn, usmeje sa maska. Je moja. Stala som sa ňou. Viem o nej. Volím samotu. Aká uľava ju zložiť a dýchať samú seba. Umyť si rozmokvanú tvár. Nepočúvať o počasí. Nezapadať. Slnko zapadá. Ja už nemusím. Samota je stará, milá pani. Motá sa okolo, až vás namotá. Trochu vypočítavá. Dlhá rovnica s jasným výsledkom. Stačí malá nepozornosť a ste v pasci. Aj teraz stojí pri mne. Počíta. Ani ma nevníma. Odíď! Zakričím na ňu. Na chvíľu sa preberie, pozerá na svoje krivé prsty a dá sa opäť do rátania. Tváriš sa, že ma nevidíš, ale ja mám oči, viem, o čo ti ide. Osopím sa na ňu. Viem to, ale som chytená. Vonkajší svet je klam. Kam patrím? Svrkávam sa a nechávam myšlienku miznúť. Keď už cítim, že je preč, zaútočí od chrbta a dotiera. Kam? Nájsť iných? Alebo nájsť seba v iných? Milá, stará pani sama neumrie. Kým ju krmím, je nesmrteľná. Stojí vedľa. Má tak jasné obrysy, že by mohla byť človek. Zatrasiem s ňou, ale ani sa nepohne. Opriem si tvár o jej čelo a zvažujem, ako to urobiť. Ako ju zabiť. Nebudem vinná. Bez masky ma nikto neodsúdi. Mám sa vrátiť do plytkého obsahu spoločnosti? Byť súčasťou nemenného? Maska leží na skrini. Kam ju odkladajú ostatní? Odkladajú ju vôbec? Sú aj takí, ktorí chodia bez nej? Potajomky a vedome sledujú a potom doma blúznia od vyčerpania. Vtedy sa potešenie zo samoty stráca. Posúva sa nižšie na inú, opačnú úroveň. Pažravú osamelosť. Hranica medzi nimi je tenká. Ešte nie som sama a už ma žerie niečo iné. Záchrana leží na skrini. Stačí ju priložiť k tvári a problémy jednotlivcov sa stanú aj mojimi. Budem sa s nimi smiať a ak sa budem dostatočne snažiť, ani si nevšimnú, že sa smejem na silu. Túho premýšľam a sledujem prsty starej pani. Nezastavuje. Ráta. Napadne mi otázka a tak sa jej opatrne, skôr básnicky opýtam. Čo vlastne počítaš? Odpoveď nečakám. O to viac ma prekvapí jej hlas. Čas. Usmeje sa sladko. Čas neexistuje, oponujem jej sebavedomo. Tvoj áno. Ohúrená a zmetená je slovami sa pohľadom chytám rámu okna. Vychádza slnko. Náhle si uvedomím, že celá moja existencia nestojí vo mne. Stojí mimo mňa. Okolo mňa. Štebotá. A ja to pocítim tak silno, že na chvíľu stratím vedomie. A v tom nebytí sa započúvam do štebotania vtákov za oknom.